Dnes sme sa dozvedeli, že nový kandidát na post hlavy štátu na Slovensku v najbližších prezidentských voľbách chce byť a chce sa uchádzať Korčok. No táto informácia ma mimoriadne znepokojuje, pretože my máme dosť Zuzany Čaputovej na Slovensku na dosluhujúcu prezidentku, ktorá vlastne absolútne nectí princípy právneho a demokratického štátu. My nechceme, aby sa opakovala situácia, že tu príde druhá Zuzana Čaputová v mužskom prestrojení, pretože Korčok a Zuzana Čaputová sú vlastne identické dve zoskupenia, ktoré názorovo, politicky a svojimi postojmi a smerovaním znevýhodňuje Slovensko a občanov žijúcich na Slovensku tým, že vlastne chcú presadzať opäť zahranično-politické smerovanie, teda zahraničné smerované na Spojené štáty a na Ukrajinu, čo vlastne absolútne by bolo to najhoršie riešenie pre Slovensko, ktoré v týchto veľmi zlých časoch, ktoré žijeme, môžeme dostať. Na jednej strane by sme sa zbavili Zuzany Čaputovej a Slováci by si vydýchli, ale prišla by tu Zuzana Čaputová v mužskom prestrojení. A to je v podobe Korčoka. Ja dúfam, že nebudeme nasledovať cestu Českej republiky, pretože v Čechách stačilo pár šedivých vlasov, troška vystrihnutá brada, troška uhrančivý pohľad a Češi to mali, ako sa povie, v cajku, ale to dopadli veľmi zle. Češi dopadli veľmi zle a ja skutočne by som nechcel, aby Slovensko smerovalo v podstate po vzore Českej republiky, že si zvolia tak absolútne nevhodného a nekompetentného prezidenta, ako je Pavel. A keď si pozriete, opäť tieto dve figúry, sú to vlastne všetko identicky nastrojené figurky, nastrojené pózy, nastrojené smerovanie, napísané noty, zahraničné politické smerovanie je dané. Budú tu opäť nalievať obrovské peniaze do tohto kandidáta, hoci sa tvári, že ide ako občiansky kandidát zbierať 15 000 podpisov. Verte mi, že to tak v skutočnosti nie je, že tam už je silná lobby postavená v jeho zástupe, ktorá ho bude tlačiť, pretože vlastne oni potrebujú druhú Zuzu Čaputovú, aby mohli realizovať a dovršiť svoje politické ciele, ktoré sú v podstate, dá sa povedať, že do pozície zničenia suverenity Slovenska, do zatiahnutia ešte väčších konfliktov Slovenska, ako sú doposiaľ, do absolútneho odzbrojenia a do jednoznačného posilnenia vlastne zahraničných vzťahov s Spojenými štátmi a následne vymedzením sa voči ostatným štátom, ako je Rusko, Čína a ďalšie štáty. Čiže my môžeme dneska hovoriť, že politika napríklad Poľska, ktorá vlastne dneska môžeme tvrdiť, že je za všetkým tým, čo prehlbuje vlastne vojnu medzi Ruskom a Ukrajinou, tak vlastne dneska môžeme povedať, že za tým stojí Poľsko. A Poľsko stojí za tým pretože za svoje tie minulé životy, ktoré viedli a za tie ťažoby, ktoré oni sami sebe napáchali a zároveň ako ťažko niesli vlastne ten vývoj a osud s Ruskou federáciou z minulých rokov a z minulých čias dôb dávnych, tak vlastne oni dneska si to vybíjajú svojou nadradenosťou a svojou pomstichtivosťou vlastne na Rusku. A to je vlastne dôkaz toho, že vlastne to Poľsko zohráva mimoriadne dôležitú úlohu na prehlbovanie a pokračovanie samotnej vojny, ktorá teda zrejme tak skoro neskončí. Takže toto sú ľudia, ktorí podporujú toto prezbrojovanie. Toto sú ľudia, ktorí vlastne aj dnes fyzicky na Slovensku podporujú vlastne Ukrajinu. A prečo? Veď sa pozrime, že zbrojárske závody opäť sa dali do pohybu, čiže my môžeme dneska hovoriť, že na krvavom biznise ide Slovensko zarábať, ZTS-ka, ktorá sa dala do pohybu a ide vlastne týmto pádom podporovať vyzbrojovanie Ukrajiny, čo mi príde celkom veľmi nešťastné riešenie, pretože ak toto má byť za cenu peňazí a obohatenia sa predĺžovanie vojnového konfliktu, tak to považujem za veľmi zlé rozhodnutie. No a práve toto sú opakovane ľudia, ktorí takéto veci výsostne podporujú. Čiže, milí priatelia, nechceme druhú Zuzanu Čaputovú, chceme národného
orientovaného, zmysluplného a charakterného prezidenta v najbližších voľbách a určite niekto ani len z krátkej cesty, tak ako teraz sa po daždi niekde nabobnal a vyhúbil ako taká huba nejaká dažďová, sám Korčok, ktorá verím, že nejakou lesnou zverou tam v lese bude jednoducho požratá a skonzumovaná, pretože toto by naozaj bolo to najhoršie skutočne, najhoršie a nedostupné politické riešenie pre Slovákov, pre občanov. Modlíme sa, aby toto bol jeden veľký omyl a len taká talafatka zo strany Korčoka, ktorý zrejme nevie kam z konope. Takže toto je výsledok, že sa zrejme potreboval len utvrdiť v tom, že áno, tej Zuze Čaputovej by som to mohol zobrať a mohol by som byť taký Zuzano Čaput alebo Čaputovec. No. Tak zoberte si to ako chcete. No, pekný deň vám prajem.